Lajú tu albánske vlajky. 93% populácie sú Albánci. Národným jazykom je albánština, ale volá sa to Kosovo. A to je príbeh najmladšej republiky Európy. A však v pohode, ne? Dobrý hotel. Či? No dokonca možno si ešte aj balkón, ale neviem, asi sa do neho leze cez okno. Krásny výhľad. Uvidíš si ešte jedna. Nice. Neviem, či som bol v nejakom lacnejšom hoteli, ktorý tvrdí, že má 5 hviezdičiek. Ale veď, oni možno tie hviezdičky berú tak, že oni majú 5 hviezdičiek, tuším, na vlajke, vieš? No hovorím, pretože toto je vlajka Kosova a oni to proste, iba na si, oni tu trošku inak berú tie hviezdičky. Tak to vyzerá parking 5-hviezdičkového hotelu v Kosove. No ale tak jaká republika, tak také služby, no tak. Prvé prekvapenie je hneď tu na. Čo to je kurva do zásuvku? Očividne majú radi tak Američanov, že ujebali ešte aj ich zásuvky, ale pasuje. No. Úplne každá jedna skrinka na elektriku je tu nejak cool pokreslená, ale takými zaujímavými grafitmi, nelen že proste čmáranica s tagom. Celkom umeleckého ducha tu asi majú. Reálne toto je zatiaľ vec, ktorá ma tu najviac zaujala. Čekujte, tu majú sídlo sociálni demokrati a visí im tu vlajka Ameriky. To sú takí trošku iní sociálni demokrati, takí progresívni sociálni demokrati. Alebo proste inak povedané rozumní sociálni demokrati. A ne kokoti, jak u nás. Takto vyzerá moderné centrum Prištiny. Tu stávajú moderné paneláky. A takto nejak vyzerá okolie. Krásna občianská vybavenosť. Aha, obeťára amerického. Robert Joseph Dole. Ide o nejakého republikánskeho politika, ktorý sa v tej dobe pričinil za to, aby Kosovo bolo nezávislé. Doma ho nikto nepozná, tu je hrdina. Aj ty môžeš byť hrdinom v Kosove. Pozrite sa, jak pekne lemujú kosovská vlajka, NATO vlajka kosovská, NATO celá ulica. Ulica, na ktorej sa teraz nachádzame, sa volá Bulivár Billa Clintona. A tu ho beťára máme. Aho. Servus, Bile. A teraz si predstavte, že niečo takéto by bolo v centre Nitry, Košíc alebo Banskej Bystrici. Jak by ľuďom odjebalo dekel z toho? Tu všetci vedia, kto je tento guy a tu všetci vedia, kto sú Američania a milujú ich tu. A tu rastie strom na streche. Ja. To Kosovo je veľmi pokrokové, že robia už normálne takto, že zelené strechy. Táto budova je kostol a je zaradená medzi top 10 vecí, ktoré treba vidieť v Prištine. A klasický kostol. Či? Zaujala ťa táto pamiatka? Dala by si ju do top 10? No, vieš čo, vlastne sme tu, takže asi áno. Ak by som to mal prirovnať k Slovensku, je to asi ako keby sa východné Slovensko osamostatnilo. Alebo ešte lepšie asi južné Slovensko s väčšinovou maďarskou populáciou. To je aj dôvod, prečo je Slovensko asi jedna z mála krajín Európy, ktorá Kosovo neuznáva. Pretože by to dalo pekný precedens pre južné Slovensko. Who the fuck is this guy? Všade tu takto stokujú psi. Tieto tulavé psi, to je jak žebrajúce deti. Keď vidíš v krajine tulavé psi a žebrajúce deti, znamená to, že život na úroveň je veľmi, veľmi, veľmi nízko. Hneď ďalší. Ale keby tu bola až tak brutálna chudoba, tak oni by ich začali jesť. Takže že sú na tom dobré. Ale čekuj, parkourista. Ďalšia pamiatka. Ide o knižnicu a samozrejme nesmie chýbať americká vlajka. Ale tá budova vyzerá nebol. Čo mi pripomína? Keby si mal nejakú budovu, ktorú chceš ochrániť pred bombardovaním, tak spravíš nejaký takýto pancier, vieš? A pekné okolie tu je, ne? Čekuj, tam normálne decko, môžeš do detskej sedačky položiť, keby ona. No. A tento furt je za nami, Maria, ten nás tiež sleduje. Aj koko ďalší, čo si... Oni nás obklúšia. V tejto Prištine všetky veci, ktoré podľa nejakého TripAdvisoru a iných stránok stoja za to, sa nachádzajú proste asi na ploche 1 km štvorcového, ale tak čo čakať od hlavného mesta, ktoré je veľké asi ako Košice. Ďalšie tulové psy. Štatisticky bolo práve potvrdené, že v tomto meste sa nachádza viac tulavých psov, jak Srbov. A pritom Srbi by si na tento región stále chceli nárokovať. Úprimne, my by sme si tiež asi chceli nárokovať na južné Slovensko, aj keď tam žije majorita Maďarov, či? Čiže ťažko povedať, aké zaujať vlastne stanovisko k tej samostatnosti toho Kosova, no. Ale jednoducho, keď niekde žije 93% obyvateľov iného etnika, tak asi to není úplne tvoje územie.
A na túto úvahu slečna povedala správnu otázku. Takže máme dať juh Slovenska Maďarsku? Napíš dole do komentáru. Už som povedal, že trošku nízko sú natiahnuté tie káble, ne? Tak vyzerá to trošku proste jak nejaká špionážna základňa. Vyzerá to podobne jak tá špionská základňa v Berlíne. Najlacnejšie Airbnb v Kosove, 5 euro môže byť vaše. Hej, no ale to je výhoda, že oficiálna mena je tu euro. Čo neviem teda, že jak sa stalo, jak sa podarilo, ale... Tu hneď cez ulicu je ďalšie Airbnb, ale to už je bohužiaľ obsadené. Príjemný apartman pre štyroch. Tuto maličkú budovku je zakázané natáčať, fotiť a lietať tu dronom. A je to... Národná banka. Aká krajina, taká národná banka. Taká veľmi skromná. Taká vrecková národná banka. Niekto má v meste napríklad Isle of Amsterdam, oni majú Newborn. A má to byť na oslavu, na výročie samostatnosti Kosova. Áno, stále sme v Kosove. Toto by tiež asi odjebalo dekel na Slovensku veľa ľuďom. Sídlo ministerstva ekonomiky. Myslím, že to sídlo pekne odráža ich ekonomickú situáciu. Ďalšia plná alej vlajok na to. OK, v princípe za nejaké 2 hodiny sme pochodili všetko podstatné a významné. V Prištine ešte tu zostalo asi tak 3 alebo 4 mešít, ktoré údajne stojá za to, ale to asi skipneme. Takže overall feeling z Prištiny je asi taký, že druhýkrát tu asi nemám moc dôvod ísť, neviem jak ty. Povedal by som, že tak 3 body z 10. Je asi 8 hodín večer a tu sú všade podniky, reštaurácie. A oni sú všetky úplne prázdne a boli prázdne aj pred 2 hodinami, sú prázdne stále proste. Tu v tom meste nikto není a všetko je prázdne. Boli sme sa nájsť v centre a aj tá reštika bola prázdna. Je sobota večer. A je sobota večer. To je proste mesto duchov, to je krajina duchov. A normálne, že mám chuť sa zbaliť a ísť odtiaľto do piče. Taký vibe mám z tohto mesta. Ale tu proste není čo robiť. Tu nič není. Ale v našom onom salóniku to žije. No to asi iba personál, pozrieť, tu je prázdno. The next day. Jo, stále sa nachádzame v Kosove, fejkovej krajine a rovnako v tomto fejkovom 5-hviezdičkovom hoteli. A ideme sa pozrieť na raňajky, som na to veľmi zvedavý. Akože raňajky majú 5-hviezdičkové? A few moments later. Tak ja by som to ale nenazval asi 5-hviezdičkové raňajky. Nie. Nie sú to prvičku, ne? Od druhého pohľadu to vyzeralo pestré, ale... Zbližšia už potom nie. Takže keďže je 7.30 a raňajky začínali o 7.00 a niektoré veci na tých raňajkách už sú obschnuté, tak by som povedal, že sú asi zo včerajška. Takto vyzerá v Kosove parking v 5-hviezdičkovom hoteli. Čiže keď chce niekto z týchto výjsť, tak musí sa zobudiť celý hotel. Toto sú aktuálne najvyššie stavby Kosova, na ktoré sme chceli vyliesť na ich žeriavy. Ale bohužiaľ sa to moc nepodarilo a fakt sme išli úplne na hotové a fakt som nečakal, že zrovna v krajine ako je Kosovo sa nám to nepodarí. Ale trošku sme opomenuli fakt, že Kosovo sa považuje za kriminálny hub Európy. No ale každopádne, tie stavby sú proste úplne perfektne strážené. Pri každom vchode, pri žeriave, pri všetkom sú búdky s SBS-karom. Ten SBS-kar tam skutočne je, všetko má osvetlené. Není tu veľa kamier, ale je tu strašne veľa SBS-karov. Takže sme to skipli, čo je ale strašná škoda, lebo ma strašne fascinuje tento žeriav, ktorý je priamo pred nami a ktorý ukazuje, že Balkan is not for pussies. Balkan is not for beginners. Reálne čávo ide do žeriavu cez tieto prechody, kde sú nahádzané iba fošne, žiadne zábradlie. No a tu keď sa pozrieš, tak si v tej budke chilluje čávo, len tak, na voľnobe. A ono ešte tie SBS-kary vôbec nie sú nejakí detkovci a tak, jak u nás, ale to sú proste väčšina z nich mladí chalani. A teda ešte taký fun fact, že v tomto Kosove není pomaly čo robiť a my sme sem ešte došli počas moslimského sviatku, takže 3 dní tu je absolútne mŕtvo, všetko je zatvorené, proste ani najmenšia sámoška, nič, všetko je úplne zatvorené. Takže sme si mysleli, že dneska budeme aspoň malé nič robiť, ale nebudeme robiť že vôbec nič, takže rovno odtiaľ to odchádzame, preč? Ja som úprimne znúsená. Oh, thank you very much. You are very nice. Aktuálne Maldivalo. Čo tiebe?
že na stovke jsem išel 160, ale že for today is it okay.